Musím nakrmiť hladného leva, ale musím trafiť iba 89% z tohto mesa. Mega ťažké, mega náročné, ale skúsme sa s tým popasovať. 89% by mohlo byť niekde tu. Poď, prosím, poď. 72, fail, zle, nevadí, druhý pokus, poďme. 27, iba 27%. 27, odhadom by mohlo byť tu. To bude asi málo. 24, nie, 24, poďme. 78, vtedy bolo tiež okolo 70, tak to by mohlo byť trocha menej. To by mohlo byť ako tu. To som dal asi veľa. 76, nie. To skôr začnem chodiť, ako toto trafím. 80, bez rozmýšľania, tu. 5% mi chýbalo, sakra. 35, to by som mohol dať. Na cena, málo. 73 som zúfalý. Prečo dáva všetko okolo 70-ky? Takže to by som už mohol trafiť. 70 tu. 73, yes! Prešiel som to, yes!